Takže vážení páni, vítam vás na tlačovej konferencii po stretnutí 2019 Humene. Taká zvolen dávam priestor trénerom, najprv tréner hostí, pán Petr Oleník, nech sa páči. Tak dnes naozaj tá efektivita z našej strany bola veľmi slabá. Bez gólu sa vyhrávať nedá a tým pádom to Humene zaslúžene vyťazilo. Mali sme tam naozaj málo vecí takých, aby sme ich ohrozili v útočnom pásme, čo nás dobilo doteraz na Slovane a jednoducho hovorím, v tom zápase sme neboli úspešní, tým pádom musím pogratulovať Humenému k víťazstvu. Ďakujem pekne. Základné hodnotenie, pán Martin Šteba, Humene. Za mě samozřejmě jsem moc rád, že jsme vyhráli od té první minuty nebo první vteřiny jsme se drželi plánu, který jsme si řekli. Šli jsme si zatím a trpělivostí a koncentrací musím poděkovat klukům za skvělý výkon, systémové věci, které jsme si řekli, jsme plnili. Měli jsme tam i štěstí a důležité bylo, že jsme šli do vedení a jsem rád, že jsme to zvládli za 3 body. Ďakujem pekne. Otázky do strany médií? Nie sú? Ďakujem pekne, páni. Díky. Ešte raz gratulujem, dobrý zápas. Díky. Dobře. Za prvú tretinu sme tam dali super 2 góly a potom kvázi sme už kontrolovali len ten zápas. Ak si vlastne hovoril, keď pribudali tie minúty do konca, že už by to Tanula mohla byť. Áno, akože vravel som si to asi 5 minút do konca som sa pozrel na čas a vrajím, že už len 5 minút, tak vtedy ma napadla prvá tá myšlienka, že mohla byť aj 0. 4 body za ostatný víkend asi celkom solidné. Chceli sme 6, ale bereme aj 4. Doháňate vlastne superov pred vami v tabuľke. Momentálne na Slovensku tretí 11 7 bodov, čo je lepšie ako tých 11 bodov. No to je jasné, ale tak stále je to 7 bodov, je to veľa, ale verím, že každý si teraz oddychne cez hre pre pauzu a potom budeme pokračovať v tomto bodovom trende. Potom ideme pauzu, pozerám, máte 8 zápasov s slovenskými supermi, čo vlastne na to. No aspoň nebudeme musieť dlho cestovať, čo tu na Humenom nie je zvykom. Dlho sme sa rozprávali po minulých zápasoch o tom, že by už tá nula mohla prísť. Čo dnes bolo iné oproti tým iným zápasom, že prišla tá nula? Neviem, no dnes mi chlapci pomáhali 60 minút, proste stále žiadne zbytočné chyby, za bránou, straty pukov ani nič. Dneska musím pochváliť celý tým, mi pomáhali 60 minút a veľká vďaka im. Čo by malo Humene zlepšiť po reprezentačnej prestávke? Získavať body, to je jediné, čo musíme robiť teraz. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Proste nás podržal. My sme tiež hrali organizovanie do brane a so silným superom dneska sme to zvládli, čiže paráda. 18 minút prvej tretiny a tá chirurgicky presná strela, čo k tomu povieš? Tak dal som to do Víka z rohu, no ale bola to šťastná strela, ale skúsil som to a vyšlo to. Čiže som rád za to. Je tu reprezentačná prestávka, čo počas nej mali Humenčania zlepšiť? Hrať koncentrovanie 60 minút, no my vieme hrať tretiny zahrať výborne a potom za 10 minút si vieme prehrať zápas, čiže na to by sme mali zapracovať do budúcna. Dnes asi tá defenzíva podržala. Určite. Hrali sme koncentrovanie v defenzíve obrancovi a brankár, to je červečička na torte mnoha, čiže parádny výkon z našej strany. Ten záver vyšlo výborne, 4 body po tým minulom zápasov, doháňate tie týmy pred vami. No jasné, o tom to je celé, vytvoriť tlak na tie posledné mužstvá a potom už aj oni budú sa trošku bať a my musíme ich dotiahnuť proste. Teraz a to je naša šanca. Áno, tam najde na sebe Slovan. Keď by si povedal, že budete jedno miesto za Slovanom. Toto určite sme nevedeli, že príde, ale treba ich dohnať, treba ich predbehnúť. Musíme sa dostať pomaličky stúpať v tej tabuľke a to je náš cieľ. Ok, napríklad pán Bola také regionálne tie derby, 8 zápasov s východnými slovenskými supermi. No, teraz bude repre-pauza a potom bude zápas za zápasom až do nového roka, čiže musíme dobre regenerovať a bude to ťažké, no ale musíme to zvládnuť. Super zápas, díky za shoutout, že ste mi pomohli, ale dneska jednoznačne, keď sa bojuje o voľno, tak Krajo. No, hovoril sme zápasom, že keď Humenom sa bojuje o deň voľna, tak sme 100% stále. Čiže miluješ sa sami. Dobre, boli sme. Tak, borci, jo, jednoznačně, pánové, klobouk dolů. Výborný zápas, jo, vynikající zápas, to volno si zasloužíte.
takže pondělí, úterý, středa volno, ve čtvrtek se sejdem, odpočinout, užít si, ještě nás čeká spousty práce. Díky, pánové! Thank you.